Pyšný páv. V jeden krásny jarný deň sa páv stretol so žeriavom. Pyšne si ho prezrel a riekol mu: Aký si ty len bezvýznamný vták, nemáš nejakú ozdobu, nič, čím by si sa mohol píšiť. Každý musí vidieť, že som omnoho cennejší než ty. Žeriav sa však neurazil. Pekný si, to je pravda, ale aký máš z toho úžitok? Krása nie je všetko. Páv nechápavo krútil hlavou. Čo to vravíš? V čom by si len ty mohol byť lepší? No už začal žeriav. Obidvaja máme krídla, ale ty ich nevieš používať. Kým ty sotva vyletíš na strechu domu, ja sa už vznášam vysoko v oblakoch. A aby potvrdil svoje slová, vystrel krídla a vzniesol sa do výšky. Keď to opustený páv videl, zahambený zvesil hlavu. Veru, nikoho netreba podceňovať, lebo sa ľahko môže stať, že ťa prekoná v niečom, čo si neočakával.